Pekný dobrý deň, vítajte na pracovisku. Pracovisko sa volá Kábelová technika, štúdiovej techniky. Vítam hlavného technika, ktorý to má na starosti. Prosím vás pekne, môžete nám povedať, ako to tu vlastne celý kamerový systém, televízny a vôbec všetko, ako to bude, viete, lebo počul som, že bude tu štúdio Markíza 3. Chcel by som vedieť, ako to vlastne je. Tak vám poviem, čo sa týka toho. Hej, bude tu štúdio vlastne a bude tu vlastne vedená televízia, ktorá vlastne bude rozprestierať celý signál po celom strednom a južnom Slovensku. Bude to aj v Amerike? A čo sa týka predpovede počasia, bude pršať až na zajtra, hlásia veľké búrky a bude to určite aj v Amerike, príde aj hurikán. A koľko to príde za sekundu? Koľko metrov za sekundu to príde? Áno, príde po tejto časti vlastne naše zemeguly, ako vidíte. Áno. Bude veľký dážď a hurikán. Áno. A viete, nakoľko mi sa natieklo už volačo? Vidíme to. Oko vám z toho no ako sa to povie, z tragickej práci. Áno, z tragickej práce, hlavne z toho. A čo sa týka, teraz vám ukážem, že kde čo a ako. Viete, ja si označím teraz vlastne, takto sa ťahá vlastne kabelovka, jo? My si napíšeme vlastne číselko. To bude jednotka, hej. To znamená jednotka, popis práce. Jednotka. Dobre. Áno, vidíme. My ho vlastne teraz chytíme. My si ho teraz takto prirovnáme, dobre, znova. Takto ho zahneme v poriadku. Dobre. Teraz ho ťaháme tu až tele. Prosím vás, nestavte mi na to káble. Viete čo, ja sa vám nechcem montovať do roboty, lebo ja som tiež bez práce, takže... Ešte chvíľočku. Lebo voláčo som našiel. Zvykneme aj takto využiť takéto voláče, viete. Prosím vás, za ten signál, ten stredoeurópsky, to z ktorej strany budete chytať? Signál sa už vlastne, viete, on sa už dostáva, pretože čo sa týka tohto nášho signálu, viete. Áno. Dande. Tak, prosím vás, a chcem sa opýtať, z tých 27 technikov ste vy sám? Tuto ako na celú budovu? Alebo ako to je? Čo sa týka toho, resp, áno, resp, pretože, viete, ovládám aj češtinu, čínštinu, romštinu, greštinu, blahoštinu, potom tu máme aj maďarštinu a potom máme aj tú mnohočeštinu. Aha. Prosím vás, to je jazyk štvormiestny. Nie štvormiestny, to je na 5 kódov. 5 kódov, aj kódovací. Aha. To už teraz je tá norma CCIR, sa tomu hovorí. Už nie je DDR, ale CCIR. CCIR IMAR. IMAR. Aha. Prosím vás, ak chcem sa vás opýtať, keď už ste pri tomto, kde vás uvidíme, teda, keď to bude tá budova uvedená, kde sa bude konať smotanka tých najlepších? Smotanka tých najlepších vlastne, prosím, pridržte mi to tam a choďte mi to, už keď ste tu, potiahnite to ešte tam. Áno, pozrieme si to tam. Prosím vás, takto som myslel, viete, takto, upre a takto mi to pridržte. Áno. Pozrite sa, tento kábel ide rovno do kamery. Tam sa vlastne budú natáčať tie strihové klipy, takzvané dnu von. Áno, jasne. A chcem sa vás ešte opýtať, koľko rokov to plánujete robiť, túto veľkostavbu? Ja si myslím, že nie je veľa, ale viete, takto je to. Človek sa najprv, viete, snaží akože, tu som. Môžete pustiť. Človek sa snaží akože pracovať už s touto káblovou televíziou, čo sa týka Vyššia moc. Vyššie a hore. A hore vyššie a potom, viete, ono je to také ťažké. Ale hlavne, aby sme to mali vlastne správne. Vidím, že diváci sa majú na čo tešiť. Čo uvidia? Aké klipy tam budú? Budú to klipy, dá sa pýtať, vnútorných vecí alebo vonkajších vecí? Ako to je? Určite aj dnu, ale viete, ono je to tak, že viac by som povedal, viac menej, že... Pôjde dnu. Vnútorné signály pôjdu, myslím. Určite lebo vnútri sa to tak sťahuje, viete, a keď začne to hore-dole... Dobre, ja sa vás opýtam, a tá pekáreň bude vlastne v ktorej časti tejto budove? Keď už bude vrieť. Aha. Keď už bude vrieť. To znamená, všetko, čo bude horeť, sa zmení okamžite na pekáreň.
Nie, to by som už ani nepovedal, že pekáreň, ale mliekareň, pretože tam vznikne veľký gejzír, ktorý vlastne vyteskne. Ja by som potreboval, že to je povedal, že to je sopka už. Sopečná činnosť a tá bude veľmi tele striekať. Môžete vám ešte povedať, s kým sme hovorili, s akým technikom? Pre televíziu Chalodel, to máte ako Chanel 7, tak Chalodel, tak hovorili ste Jonathan Fičker. Aha, takže ešte ten pán Praško, ktorý tu nám rozprávali, že tu bude ten pán Praško. Nie lebo Praško, on je pračka. Je pračka, aha. Pračka. Aha. Čiže uzavrieme to tak, budeme sa tešiť, za takých 5 rokov už to uvidíme, lebo všetci sme nažavení. Úplne sa tešíme, tá rýchlosť je... Určite, hej, a máte aj cukrík? Viete ma ponúknuť? Viete čo, my sme tak teraz čoro, že nie... Fenomenál. Fenomenál. No nič, tak vidím, že potrebujete pracovať. Cukrík vám veľmi chutil. Ja. Máte ešte jeden cukrík? Môžeme vás takto, na týždeň by sme sa prišli pozrieť zase s našim štábom, by sme prišli vás pozrieť tu a by sme sa vás prišli pozrieť, aby sme zase prišli pozrieť, aby sa prišli pozrieť, že vás prídeme pozrieť, lebo potom, keď vás prídeme pozrieť, vás uvidíme. Dobre, ďakujem vám pekne, že potom sa stretneme na budúce, dobre? Pre televíziu Joj, Milan Fučík.